Život plynie nepretržite a prítomný okamih je jediným miestom, kde človek môže skutočne konať. Bikoto učí, že každý deň, ktorý máme, predstavuje dar. A práve dnešok je najlepší čas na uskutočnenie zmien, na naplnenie plánov či na rozhodnutia, ktoré nás vedú k rastu. Očakávanie pána správneho momentu je často len ilúziou, ktorá nás zdržiava. Skutočný okamih pre akciu je vždy teraz, pretože iba prítomnosť nám umožňuje prežívať a tvoriť. Prítomný deň poskytuje jedinečnú príležitosť začať odznova, bez ohľadu na minulosť či neistoty o budúcnosti. Človek by sa podľa Bikoto nemal báť konať aj vtedy, keď všetky podmienky nie sú ideálne. Každý malý krok urobený dnes má obrovskú hodnotu, pretože prítomnosť dáva zmysel nášmu úsiliu a oslobodzuje nás od ťaživého čakania. Bikoto učí, že život v prítomnosti znamená vedomé prežívanie okamihov, v ktorých nachádzame radosť a pokoj. Je to oslobodenie od neustáleho premýšľania o tom, čo mohlo byť, alebo strachu z toho, čo bude. Keď sa človek sústredí na dnešok, prestáva byť spútaný ilúziami dokonalosti a nachádza slobodu konať. Prítomný okamih nie je len miestom na čin, ale aj na vnímanie krásy života. Každodenné maličkosti, na ktoré často zabúdame v honbe za ideálmi, sú zdrojom radosti a rovnováhy. Podľa Bikoto nám prítomnosť umožňuje naplno si vážiť život, prejaviť lásku, venovať sa tým, na ktorých nám záleží, a tvoriť budúcnosť prostredníctvom činov, ktoré robíme dnes. Bikoto vedie k poznaniu, že práve odvaha konať v prítomnosti, bez ohľadu na neistoty, je cestou k naplneniu. Dnešok je tou chvíľou, kedy môžeme začať budovať život, ktorý je v súlade s našou podstatou a nachádzať v každom okamihu hĺbší zmysel. Nech sa preto každý deň stane pripomienkou, že žiť naplno znamená žiť tu a teraz.